Takže prajem pekný večer všetkým účastníkom dnešného protikorupčného pochodu. Volám sa Jozef Žačko, žijem v Bratislave a od roku 1990 ďakujem. Do 2011 som bol policajtom na Úrade ochrany pre ústavných činiteľov Ministerstva vnútra. Poviem vám príbeh, ktorý som zažil osobne s pánom ministrom vnútra Robertom Kaliňákom. V čase prvej vlády Roberta Fica Robert Fico a Robert Kaliňák mali tlačovú besedu na Úrade vlády Slovenskej republiky, na ktorej pred novinármi oznámili, že začínajú program boja proti korupcii na Slovensku. Táto skutočnosť ma posmelila, aby som podal podnet na sekciu kontroly a inšpekčnej služby Ministerstva vnútra. Prijal ma osobne generálny riaditeľ pán Kočan. Vyjadril zdesenie nad praktikami, ktoré som podrobne opísal a ubezpečil ma, že on a jeho podriadenú budú konať. Bol koniec týždňa a tak skonštatoval, že v pondelok ráno ma vyzdvihne jeho tím a pôjdeme spoločne zaistiť dôkazové materiály na náš policajný útvar. V pondelok ráno som čakal na dohovorenom mieste, ale nik nechodil. Preto som zatelefonoval pánu riaditeľovi inšpekčnej služby Ministerstva vnútra a on mi do telefónu odpovedal: my vieme, čo máme robiť, a zložil telefón. A naozaj, po príchode do mojej služobnej kancelárie tam už boli 3 pracovníci sekcie kontroly a inšpekčnej služby. Neriešili však môj podnet, ale mňa. Nasledovali obvinenia, disciplinárne tresty, ale iba pre mňa. Dokonca pán Robert Kaliňák a policajný prezident zorganizovali tlačovú besedu, na ktorej ma obvinili a ohovorili bez nejakého záveru z vyšetrovania. Nastalo šikanovanie, osočovanie, dehonestovanie, vypočúvanie a súdne pojednávania. Na záver čo z toho vyplýva? Skutočnosť je taká, že v policajnom zbore Slovenskej republiky je mnoho čestných a poctivých ľudí. Chcel by som taktiež poďakovať službu konajúcim policajtom štátnej aj mestskej polície, že sa starajú o bezpečnosť a kľudný priebeh nášho protestu. Ale vrátim sa k podstate k pánu Kaliňákovi. Robert Kaliňák a Tibor Gašpar uplatňujú prispôsobovanie si zákonov na vlastnú ochranu a ochranu svojich oligarchov. Málo ľudí na Slovensku vie, že sekcia kontroly a inšpekčnej služby patrí pod riadenie samotného ministra Roberta Kaliňáka. Má na ňu personálny dosah. A tým aj dosah na každého jedného policajta a vyšetrovateľa Slovenskej republike. Týmto jednoduchým spôsobom je kontrolovaný celý policajný zbor Slovenskej republike. Dôkazom toho sú nevyriešené veľké korupčné kauzy a predčasné odchody vyšetrovateľov z týchto korupčných kauz z policajného zboru. A preto, pokiaľ budú Robert Kaliňák a Tibor Gašpar na svojich funkciách, tak policajti budú konať iba to, čo si len oni prajú. Ak chceme niečo s korupciou na Slovensku urobiť, tak Robert Kaliňák a Tibor Gašpar musia zo svojich postov odstúpiť bezpodmienečne.
počúvali. Prajem pekný večer.